Príjemný dobrý deň, volám sa Zoltán Daniš, mám 65 rokov, som ženatý, bývam v Nitre, absolvoval som stavebnú fakultu Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave. Mám za sebou dlhoročnú prax pri riadení výrobného procesu v stavebnom podniku. Začínal som, ako sa hovorí, od píky až po tie najvyššie riadiace funkcie a prakticky celý svoj profesionálny život som vždy niečo riadil a riadím. A preto ma okolie považuje za celkom úspešného manažéra. Momentálne zastávam funkciu prednostu Krajského stavebného úradu v Nitre. Celý život som sa zaujímal o spoločenské, ale aj politické dianie v spoločnosti. Moje predchádzajúce zaradenie v podniku, ktorý mal celokrajovú pôsobnosť, ako aj skutočnosť, že v prvom volebnom období som už bol poslancom Nitranského samosprávneho kraja, mi umožnilo, myslím si, celkom slušne spoznať problémy tohto kraja. Nakoniec tie oblasti, ktoré rieši aj Nitriansky samosprávny kraj, sú mi celkom blízke. Je pochopiteľné, že vzhľadom na moju profesionálnu spôsobilosť sú mi najbližšie práve otázky spojené s realizáciou investičného procesu. Mám v sebe ešte dosť energie a elánu a preto by som sa chcel veľmi aktívne angažovať v zlepšovaní podmienok predovšetkým pre mladú, nastupujúcu generáciu, pre našu mládež, či už v oblasti školstva, kultúry alebo športu. Samozrejme vidím veľa problémov aj v sociálnej oblasti pre našich seniorov, kde hlavne chýbajú tak prepotrebné objekty typu domu sociálnych, respektíve domu opatrovateľských služieb. V prípade zvolenia za poslanca zastupiteľstva Nitranského samosprávneho kraja som pripravený s vervou, mne už tak vlastnou, sa plne zapojiť do riešenia otázok spojených bezprostrednou činnosťou Nitranského samosprávneho kraja. Za prejavom dôveru vám všetkým už vopred ďakujem.